Ak sa vaše dieťatko kúpe rado a často, používajte ošetrujúce prísady do kúpeľa, aby sa jeho pokožka nevysušovala. Malé olejové kvapôčky vytvoria na pokožke ochranný film. Mimochodom, viete, že sa bábätká v podstate nepotia? Preto stále tak krásne voňajú. Kúpeľ je pre ne skôr príjemným potešením než nutnosťou. Bábätká zbožňujú kúpanie a vodu vôbec. Príjemné teplé prostredie im tiež pripomína pocit bezpečia, ktorý mali v maternici. Páči sa im špliechať, kopať, frkať a nemať na sebe žiadne oblečenie. Kúpanie jednoducho milujú z mnohých dôvodov. Ale po 10 minútach je čas ísť z vody von. Jedna ruka podopiera chrbátik a rameno, druhá drží zadoček. A šup do predhriatého uteráka a maminej náruče. Ak chcete, môžete po kúpaní použiť detské telové mlieko alebo olejček. Ako detská lekárka často odpovedám na otázky o používaní detskej kozmetiky. Moja odpoveď je jednoduchá a vychádza z mojej vlastnej skúsenosti. Tak málo, ako sa len dá, tak veľa, ako je to potrebné. Ak bábätko kúpete veľmi často, sú ošetrujúce prísady do kúpeľa nutnosťou. Citlivú detskú pokožku treba chrániť. A po každom kúpeli môžete použiť napríklad jedný olejček. Masáž je pre bábätko veľmi príjemná. Bábätká milujú telesný kontakt. Ak ide o masáž, existujú 3 základné pravidlá. Po prvé, olejček najskôr zahrejte v dlaniach a začnite masážou hlavičky. Po druhé, každý pohyb opakujte asi 3-krát. Po tretie, ak sa bábätku niečo nepáči, s masážou prestaňte. Prstami jemne hladte tvár, sledujte líniu nosa a oblúky okolo očí. Nemajte obavy, ak budú vaše pohyby jemné, nemôžete nič pokaziť. Ďalšie na rade sú ruky. Jemne hladte od ramien smerom k dlaniam. A pritom neustále udržiavajte očný kontakt, aby sa bábätko cítilo bezpečne. Masáž dokončite uchopením nad zápestím a jemným pretiahnutím do strán. A teraz rúčky. Výraz v tvári bábätka vám prezradí, ako veľmi sa mu to páči. Začnite dlaňou a potom prejdite k jednotlivým prštekom. Možno to nebude také ľahké. Uchopovací reflex je počas prvých týždňov ešte veľmi silný. Hrudník masírujte krížom zhora dole a potom pokračujte príjemnou masážou brúška. Brúško masírujte jemnými krúživými pohybmi v smere hodinových ručičiek. Krásne tak podporíte trávenie. To je pre bábätko veľmi dôležité, pretože po každom jedle môže cítiť nepríjemné zvieranie. A teraz ideme na bicykli. Na zdravie. A potom prídu na rad chodidlá. Hladte ich krúživými pohybmi a masírujte jeden prštek za druhým. Mimochodom, práve dotyky sú prvým spoločným jazykom medzi dieťaťom a jeho rodičmi. Každý jemný dotyk dieťatko prežíva ako hrejivé, láskyplné prijatie vo svete, ktorý sa na začiatku zdá príliš veľký a hrozivý. A teraz opatrne otočiť a ideme na chrbát. Začnite pri lopatkách a postupne prechádzajte k ramenám. Vyvíjajte jemný tlak. To je pre svaly vášho bábätka skvelá relaxácia. A teraz pokračujte pozdĺž chrbtice od ramien až k zadočku.
Pravidelná večerná masáž tiež pomôže vášmu dieťatku ľahšie zaspať. Ale pri všetkej tej starostlivosti nezabúdajte, že aj vy sa musíte občas vyspať. Ak sa vám zdá, že vám všetko trochu prerastá cez hlavu, uvedomte si, že nemusí byť všetko dokonalé. Najdôležitejšie je zostať v pokoji a hlavne si užívať každú chvíľku, ktorú so svojím bábätkom strávite. Pretože deti vyrastú oveľa rýchlejšie, ako si vôbec dokážete predstaviť.